Dnešní tínedžeri poznajú vybrané oblečenie lepšie ako vybrané slová. Dokážu vystáť hodiny v rade pred obchodom, aby si mohli kúpiť najnovšie tenisky, mikiny, bundy či hrebeň. Preto keď sme hľadali influencera na otváračku novej prevádzky KFC, pozvali sme do spolupráce toho najpovolanejšieho. Producenta, repera a fashion dizajnéra Dalipa. A tak vznikol najchrumkavejší merch v hre KFC Dalip. O kolaborácii KFC Dalip a jej drope počas otváračky na Nivách vedel internet skôr, než vyšlo z tlačiarne prvé tričko. O openingu tak len vďaka spontánnym výstupom vedelo viac ako 200 000 ľudí. Na mieste sme spravili seriózny fashion event s hiphopovými tanečníkmi, známym hiphopovým DJom a slovo dostal aj autor. Bratislavský sklad zmizol za 3 dni. A tak sa opäť ukázalo, že keď necháte influencera robiť to, v čom je najlepší, môžete vytvoriť niečo výnimočné. Napríklad merch fast foodu, ktorý sa potom cez resellerov predával za násobky pôvodnej ceny.